Tak my sme vedeli, že je to pre nás zápas o play-off a na to sme prizvukovali. Vedeli sme, že máme dlhú cestu, umenné dobre posilnilo. A po tej dlhej ceste si myslím, že tá prvá tretina nebola špatná, ale v druhej tretine sme dostali 3 góly. Umenné ľahko prechádzalo stredným pásmom. To, čo sme mali v podstate hrať, že na breaky, vychádzalo Humennému a druhú tretinu sme absolútne nezvládli. V tretej tretine sme sa snažili so zápasom niečo spraviť, ale aj keď sme mali potom šance, tak nedokázali sme skórovať a bohužiaľ Humenné tie body získalo. Tak tento 6-bodový zápas sme zvládli. Po vyrovnanej prvej tretine sa nám podarilo odskočiť superovi. Sme si mysleli, že je to ako vyhrané, ale proste super stále bojoval, napadal, vytvoril si niekoľko šancí a v poslednej tretine za stav 5-3 nás dostal pod veľký tlak, ktorý sme nejako ustali a ja si myslím, že zaslúžene sme vyťazili. Som rád, že sa ujali nejaké strely aj od obrancov, ktorí málo bodovali alebo strieľali málo golov. A po dlhom čase sa nám podarilo streliť 5 golov, čo možno je taká rarita, lebo naša potencia strelecká bola veľmi malá, ale dneska to išlo. Keď strelíme góly, môžeme vyhrať. Takže ja som poďakoval chlapcu za výkon. Konečne sme zabodovali naplno a tie body sa rátajú do play-off. Ďakujem pekne. Ak sú otázky, nech sa páči. Ja mám na vás, pán Ružička. Ten záverečný tlak a absolútny vabank zo strany Skalice, čo tomu chýbalo? Lebo mal som pocit, že vaši hráči to hrajú možno aj príliš ľahko vážne, ak sa to hrať na krasu, neprichádzala taká častejšia strieľba počas toho powerplay? Tak tlak tam bol, ale je pravda, že tá strieľba mohla byť častejšia aj švihom nahodený puk. Hráči pred bránou byli. Je to škoda. A ešte jedna otázka. Prestupový termín skončil v pondelok. Vy ste síce súpisku postupne doplňali v priebehu januára. Prišli Šalka alebo napríklad aj Stano Balan. Nebolo to možno aj napríklad málo z vašej strany? Nechcelo to ešte niekým posilniť pre play-off? Ja si myslím, že o tom je teraz zbytečné spekulovať. Mústvo je zatvorené a je na nás, aby sme sa s tým pobili. No a možno ešte na vás, pán Staš. Nová posiela sa už predstavila, aj keď po dlhom hernom výpadku, aký na vás dojem robila? Tak prvý tréning, čo absolvovali, bolo vidieť, že sú po ceste, proste zrejme toho tréningu mali menej, ale postupne z tréningu na tréning aj dnešný zápas potvrdili, že sú to hráči s veľkými skúsenosťami. Tak sme si to predstavovali, nejakú kvalitu do obrany, aj skúsenosť do obrany, čo Alex dneska potvrdil, že je hráč, ktorý odhral strašne veľa zápasov NHL aj KHL. Veličkin samozrejme ukázal, hlavne to prihrávkou, ukázal, že ten hokej ovláda. Takže ja som spokojný zatiaľ a ja verím, že sa budú len zlepšovať, pokiaľ sa spoluhráčmi viac poznajú a ja si myslím, že to bude len lepšie a lepšie. Na ceste ešte jedna posiela z Ruska, Michail Anisin. Ja taktiež skúšaný hokejista z KHL-ky. Už viete približne, kam ho zaradíte? Mám predstavu, uvidíme, jak to pôjde. Proste predstava je nejaká a čas ukáže. Proste nechceme to unáhliť. Proste chceme to citlivo poskladať, aby to fungovalo. V piatok vycestujete do Spiske Novej Vsi v rámci východňarského derby. Dá sa už tam očakávať štart brankára Eugena Hrabčana? Dá sa očakávať, samozrejme, s kolegou sme usľúbili, že najlepšie bude, keď nastúpi proti svojim vlastne, kde vyrastal a vtedy ja si myslím, že hráč alebo brankár, to je jedno, podá ešte lepší výkon ako proste nie 100%, ale možno 110%.